ten makadam prežije aj to obdobie sucha, sa dobre zakorení, tak je to v podstate južná Etiópia, je to Oromia a sú to oblasti West Guji, Guji, Gedeo. Je to super vec, ktorá je dlhodobá a miestni jej rozumejú, pretože sú to skúsení farmári, ktorí v podstate na tom žijú celý život. Čo sa podarilo týmto projektom dosiahnuť? Počas toho, jak som tam bol, veľmi veľa sme pochodili či lesnú škôlku, kde sa produkujú teda tisícky momentálne sadeníc. Podarilo sa inštruovať miestnych, ako štepiť sadenice kvôli teda lepšej produkcii a odolnosti. Takisto sme navštívili agroles, kde sme zobrali vzorky pôdy. Potom sme v podstate zmerali niektoré výšky hrúbky stromov, taký menší výskum biodiverzity a hospodárenia s pôdou. A takisto sme konzultovali s miestnymi farmármi produkciu, odolnosť stromov, nejaké spôsoby možno obhospodarovania pôdy a zmeny alebo rôznych agrolesníckych schém, ako pestovať naše makadamové stromy spolu s kávou, kukuricou, sojou, fazuľou, tak aby tá produkcia bola taká optimálna na farmách. Aký to bude mať dopad alebo význam pre budúcnosť Etiópie, pre tých miestnych farmárov? Tak je tam veľa dimenzií toho, ako im to pomáha. Hlavne oni, keďže ten populačný boom tam bol naozaj veľký počas posledných 30 rokov, tak tá lesná pokrývka sa zredukovala. Každý strom sa tam ráta, každý je dobrý, lebo kryje pôdu, zadržiava vodu, robí v podstate lepšiu odolnosť celej krajiny. Veľa z Etiópie, to je hornatá krajina, čiže tie stromy držia tú pôdu, keď prídu obdobia dažďov, tak je to veľmi, veľmi v podstate prospešné. Takisto plodia tie oriešky, ktoré potom oni môžu predávať, čiže majú ako keby dodatočný príjem do rodín. A keď sa aj v podstate niečo stane a niekto tam vlastne tie projekty skončia, tak tie stromy budú plodiť ďalších 40 až 60 rokov. Čiže je to super vec, ktorá je dlhodobá a miestni jej rozumejú, pretože sú to skúsení farmári, ktorí v podstate na tom žijú celý život. A do tých budúcich rokov oni si potom získali momentálne know-how, ako pestovať, ako produkovať ďalšie stromky, sadenice a vysádzať. Čiže aké sú tie reakcie na to, že vlastne oni vidia tieto stromy a takúto možnosť makadamiových orechov vôbec poprvýkrát v živote asi? Áno, v podstate je to nová drevina, ktorá ale je celkom vhodná do toho prostredia. Makadamy pochádzajú teda z Austrálie, z hôr Austrálie a tu sú podobné podmienky. Ten makadam prežije aj to obdobie sucha, sa dobre zakorení a tým pádom im aj uľahčuje trošku tú pozíciu, že nemusia napríklad toľko zavlažovať, keďže ten makadam zabraňuje tomu výparu nadmernému počas obdobia sucha. A oni v podstate sú veľmi otvorení. Ja som bol na možno 50 farmách a všade bolo tak, že áno, dajte nám ešte viac, my si to radi tu vysadíme a budeme čakať tých 5-6 rokov, kým to nám začne teda naplno plodiť. A kombinujú rôzne spôsoby. Ešte aj ja som sa tam dosť veľa naučil. Takže my keby sme tam ďalšie 2 druhy priniesli, tak si myslím, že nie je absolútne žiadny problém. V tomto sú otvorení a veľmi nám vychádzajú v ústrety v tom, že poskytujú tú svoju pôdu a dobre sa o to starajú. Veľmi veľa stromov je naozaj v dobrom stave a to nie je len tak. O akej oblasti v Etiópii hovoríme? Ktorá je to oblasť? Tak je to v podstate južná Etiópia, je to Oromia a sú to oblasti West Guji, Guji, Gedeo. Chceme to rozširovať aj ďalej a vlastne napríklad aj oblasť Bale, kde je krásny národný park, tak aj tam miestnym farmárom už sme dodali 5000 sadeníc, napríklad mesto Dilla, mesto Bulehora
a sú to všetko také strediskové mestá a v okolí sú horské farmy, ktoré si vlastne to povedia medzi sebou a už potom vidíme, že sa nám ozývajú noví, ktorí už počuli, že takéto stromy majú na susednej farme a tiež by chceli. Čiže keď by si nás teraz previedol tak narýchlo tou škôlkou, kde sú teraz sadenice, čo tam nájdeme? Aké sadenice? Áno, tak nájdeme tam vlastne na tom úplnom začiatku tie oriešky, ktoré sú takého guľovitého tvaru. Tie sa v podstate ručne musia asi 2 cm do zeme tak zaprávať. Tie začnú klíčiť. Po mesiaci tá sadenička, ten klíčik vlastne sa presadí do takého polietylenového obaľovaného korenáča a tam v podstate rastie asi rok. Potom musíme nazbierať, ideme ich štepiť, tak nazbierame vrúble z dospelých stromov, ktoré už rodia a ich zaštepíme a to je ďalší potom pol roka až rok, kým tá sadenica sa teda prispôsobí a do distribúcie, vlastne do tých fariem tie sadeničky idú asi až za 1,5 roka, čiže je to proces. A v tej škôlke máme naozaj sadenice od malých klíčkov až po dvojročné sadenice, ktoré idú do distribúcie a pracujeme, dávame tam teda prácu, zúčastňuje sa tam niekoľko desiatok ľudí, mužov a žien, ktorí tú pôdu preosievajú, vyberajú niektoré odumreté kusy, čistia to, okopávajú, čiže je to taký komplexný ekosystém produkčný. Čo je potrebné k tomu, aby sme začali už tie najväčšie sadenice, ktoré tam sú, aby sme ich mohli už sadiť? Tak, potrebujeme tú vôľu tých farmárov, ktorí to chcú a tá tu je. A potom, viete, sadenie stromku nie je komplikovaný proces, ale aj na to treba znalosti. A do akej hĺbky, akú pôdu mu tam dať, na akú expozíciu, na slnko, do tieňa a tak ďalej. Zistili sme, že toto sú veľmi dôležité znalosti pre tú iniciálnu úspešnosť. Takže oni si väčšinou prídu na nejakom nákladnom aute po tie sadeničky do konkrétnej oblasti pre farmárov, ale my určite vyškolíme 3-4 agronómov alebo lesníkov, ktorí to potom ďalej podávajú po tých vidieckých oblastiach, hlavne ten spôsob sadenia a to hlavné tú starostlivosť, čo sa týka možno hnojenia takého organického alebo zavlažovania, aby to nebolo moc, aby to nebolo málo a takisto aj nejakej kontroly možno nejakých potenciálnych škodcov, aby nám teda hneď dali vedieť a my môžeme reagovať, lebo toto vždy je to biologická vec. Tak čo by sme na záver zaželali farmárom v Etiópii, aby to bolo všetko úspešné? Tak nech sú stále takí plní energie, ako ich ja poznám. Sú to profesionáli, to fakt treba povedať. Žijú z toho, celý život sú k tej pôde, vyslovene majú vzťah. A nech nás stále pozývajú k sebe do tých fariem, aby sme mohli my tou našou malou formou nejakej diskusie, nejakej nezáväznej rady povedať, že áno, je to dobré, alebo skúste toto upraviť. Čiže určite je to len k ich dobru, lebo je tu klimatická zmena ako u nás, tak všade vo svete. Aj oni majú problémy v podstate sledovať tie rapidné zmeny a tento makadam, tieto naše stromy sú jedným z možností, ako vlastne sa stať odolnejšími voči tým zmenám.